priestoroch Cikcak centra sa uskutočnilo jedinečné podujatie pre rodiny s deťmi a všetkých milovníkov veľkonočnej atmosféry. Veľkonočná Petržálka 2024. Pred Veľkou nocou sme sa rozhodli obohatiť tento predsviatočný čas o petržalské veľkonočné trhy, kde mohli a môžu obyvatelia vidieť rôznych remeselníkov, ktorí vytvárajú svoje produkty spojené s jarou, napríklad veľkonočné vajíčka, rôzne ručné práce, čelenky, ale samozrejme deti si tu mohli vyskúšať aj pletenie korbáčov a ja sama som si to vyskúšala, uplietla som si na seba korbáč a samozrejme čaká tu kopec dobrôd. V Cikcaku teraz prebieha vlastne prvý ročník podujatia Veľkonočná Petržálka. Je to prvý ročník a myslím, že je úspešný a budeme určite v tejto tradícii pokračovať aj ďalej, lebo je veľký záujem zo strany petržalskej verejnosti, či rodín, detí, ale aj seniorov. Od skorého rána sa v Cikcak centre konali kreatívne dielne, kde sa rodičia s deťmi mohli zapojiť do tvorby veľkonočných predmetov. Zdobenie vajíčok, výroba veľkonočných dekorácií, keramická dielňa a zdobenie konárikov vajíčkami boli len niektoré z mnohých aktivít, do ktorých sa mohli zapojiť. Nezabudnutelným zážitkom boli aj workshopy, kde sa deti mohli naučiť pletenie korbáčov a výrobu ďalších veľkonočných dekorácií. No, korbáče sa vyrábajú najlepšie z vrb od potoka. Tieto sú až z levoce. Ako záľubu na Veľkú noc pletiem korbáče, pletiem z 8 prútov. Hej, korbáče musia byť, či tie prúty musia byť čerstvé, aby boli pružné, ohybné a z 9. prúta sa robí ručka. Okrem tvorivých dielní sa počas celého dňa konali aj veľkonočné trhy, ktoré priniesli priestor pre predaj výrobkov z dielní seniorov, detí a znevýhodnenej mládeže. Tieto trhy neboli len miestom obchodu, ale aj miestom stretnutia a podpory miestnej komunity. K Veľkej noci musí byť aktuálna, čiže tu mám vyrobené vajíčka a niektoré sú akože husacie, to mám emu vajce a to je ako slepačie vajcia. My sme oslovili vlastne našich takých petržalských kamarátov, hlavne petržalčanov, ktorí niečo vedia spraviť, aby sa prišli pochváliť a odprezentovať. Pódium pred Cikcak centrom sa premenilo na miesto plné hudby, tanca a zábavy. Vystúpili rôzne umelecké zoskupenia ako Petržalská melódia, súkromná základná umelecká škola Art Pegas, škola breaku Petržalka, tanečná škola La Portela a študenti konzervatória Tolstého 11. Veľkonočná Petržalka 2024 sa stala miestom, kde sa stretli tvorivé nápady, umelecké výkony, ale aj príjemná veľkonočná atmosféra a pre všetkých návštevníkov to bol deň plný zážitkov. Tešíme sa na budúce stretnutia a prajeme krásne veľkonočné sviatky. Hey, Bože, budem.